Partnerské mestá Spišskej Novej Vsi poslali svojich zástupcov v rámci zahájenia 69. Spišského trhu. Znova sme si našli priestor na to, aby sme zavolali zástupcov zo všetkých partnerských miest, ktorých máme mimochodom 13 a z tých 9 partnerských miest prijali pozvanie títo ľudia, ktorí tu dnes boli a na to veľmi teší, pretože prvým predpokladom toho, aby sme vôbec poznali a vedeli o sebe, tak je to, aby sme sa mohli stretnúť, aby sme mohli medzi sebou komunikovať. S banickým mestom Klausthal-Zellerfeld má Spišská Nová Ves partnerstvo už 31 rokov. Najdôležitejší je pocit, že sme spolu, čo je veľmi dôležité pre pokoj v Európe. Dúfame, že do budúcna tu bude pokoj a spolupatričnosť. Máme tu množstvo priateľstiev, niektoré nepretrvali, niektoré sú nové a cítime sa tu ako doma. Predovšetkým vo sfére kultúry, športu a samosprávneho riadenia funguje partnerstvo s maďarským mestom Kisuj-Salás. Najdôležitejšie je priateľstvo. Samozrejme, kultúra a spoločenské kontakty by boli dobré a v budúcnosti aj posilnenie ekonomickej spolupráce na oboch stranách. Ale aj tak je pre mňa najdôležitejšie priateľstvo. Vzájomný rozvoj kultúry a cestovného ruchu prebieha s poľskými mestami Myšlenice a Grujec. Poznám Slovensko, bola som aj na spišských trgách, aj v Slovenskom ráji. Náš primátor tiež tu býva, pán Jarosław Šlachetka, tak poznáme Slovensko, sme tu ako doma. No super impreza, piękna pogoda, więcej takých imprez. Môžeme sa pochváliť aj kontaktami zo vzdialených miest, ako Youngstown z USA a Peking z Číny. Veľa ľudí v mojom meste, v Youngstown, Ohio, USA, prišlo zo Spišskej Novej Vsi, zo Slovenska, možno pred 100-150 rokmi. Ale stále je tu silné puto. Mnoho ľudí v mojom meste, Youngstown, má stále rado Slovensko a stále sa tu vracajú a snažia sa uchovať si tradície. Takto som sa zoznámil s ľuďmi odtiaľto. Lebo sme mali slovanský festival v Youngstowne a navštívili ho aj ľudia odtiaľto, ktorí ma pozvali na vaše trhy. Cítim ako doma. Preto chodím tu akože skoro keď sa dá každý rok. Akože pochádzam mesto Pekingu. Akože viem, ako tu mám jedno pravdivské miesto z Pekingu, mestskej časti Tongzhou. A oni nemohli účastniť, tak ja akože im zastupujem. Ako veľmi rád a veľmi sa teší, akože chodím na spišský trh. K slávnostnej atmosfére prispelo aj 25. výročie partnerstva Spišskej Novej Vsi s mestom Nitra.